Takýto pitlík s jedlom si môžete kúpiť, stojí to 4 eur. Sem dám teraz info hodom cien. Je to niečo ako zoo, len s tým rozdielom, že si tie zvieratka môžete aj pohľadkať. Bože moje. Že väčšinou ja si plánujem nejaký interár, keď niekam chodíme, keď niekam ideme na výlet. Tentokrát som to neplánoval, išiel som proste na blind svojím spôsobom, na slepo povedané. A dal som na tip podľa webového nejakého portálu, jak je reštaurácia. Tuto je to tak viacej schované, ako by medzi stromami a veľkými tam toiletem, takže tu sú záchody. Zatiaľ som inde záchody v rámci areálu nevidel. A keď sem prídete, tak niektorí ľudia som si všimol, že majú mrkvu a tak ďalej, takže kľudne tým zvieratkám možno dnes nejakú surovú mrkvu a tak a jablka. To celkom je to zaujímavé. Môžete krmiť z ruky alebo im takto hádzať, keďže si vlastne otvoria rovno papulu.